Kefan. Tak poďme uchyláci ruky von z nohavíc a pridajte si rádia, pretože sa opäť začína Kefan. Príjemný dobrý večer, dnes sme tu prakticky len vo dvojici. Po mojej pravici inžinier Vagimír, pekný večer. Pekný večer, vítam všetkých kefanistov, všetkých kefanky, všetkých basmanov, všetkých kamionistov. Áno, vojenské útvary. Áno, všetky internáty. A tak ďalej, všade, kde nás počúvate. Dnes sme tu bez doktora Chlipničku, ktorý sa vydal na Kubu, nazbierať si veľké skúsenosti, pretože on tvrdí, že je tam cigarový festival, ale my vieme, ako to je. My to vieme presne, ako to je. V podstate je to cigarový festival. O 2 týždne budeme mať veľkú tému o tých fajkách a takýchto veciach, lízačkách, takže môže nám prispieť. Ale každopádne vieme, že dnes to bude o čosi väčším citom a v prvom rade teda o vašich príbehoch. Dnes sa budeme venovať akej téme, pán doktor, teda pán inžinier? Dneska sa budeme venovať téme najväčší trapas pri sexe, faux pas. Čo sa vám stalo pred sexom? Nemali by sme do toho zaradiť nejakým spôsobom fópa, ktoré sa stali v súvislosti s neverou, s pristihnutím tzv. Inflagranty a tak ďalej. Skôr také milé, úsmevné, čím veselšie, tým lepšie príhodičky, ktoré sa dejú okolo sexu. Naše telefónne čísla 02 524 94626 alebo 524 91375. Trošku mi tu blbne na doména, to znamená, že nepíšte nám, ak chcete písať maily alebo nejakým iným spôsobom sa s nami spájať na KFUN. Tento raz môžete písať na studio@fanradio.sk alebo ešte lepšie posielajte SMS-ky. A teraz v tomto prípade som mimo, že aké tam bude heslo. To som si nejako nepremyslel. Ja vám to dám vedieť určite, dobre? Už to tu nabíja. Trošku nám štrajkuje hardware aj software, ruka v ruke. Nebudeme sa tým zaoberať. Jediný náš hardware, ktorý máme veľmi radi, je už pripravený. A to znamená, že je to naša Laura, ktorá bude zdvíhať už o chvíľku vaše telefóny. Pome. Dobrý večer. Som masochistka Laura a budem tu dvíhať telefóny. Dnes máme celkom zaujímavú tému, rozprávame sa o trapasoch, o fópa, ktoré sa vám prihodili pri vašich sexuálnych potulkách, alebo povedzme aj pri vašom pravidelnom sexovaní so svojím stabilným partnerom, aj to má určite svoje čaro. Čím smiešnejšie, tým lepšie, čím zábavnejšie, tým lepšie jednak pre nás, jednak pre našich ostatných poslucháčov. Je to veľmi ťažká téma, lebo človek, keď zažije takýto trapas, snaží sa čo najrýchlejšie na to zabudnúť. Áno, zatutlať. Musíme dobre loviť v pamäti, aby sme si na nejaký taký trapasík spomenuli. A vyzerá, že dobre zalovil aj Benjamin, ktorý nám volá, aktuálne je na linke. Beňo, pozdravujeme, čau. No, servusne. Ahoj, odkiaľ voláš? Volám z Kremice z roboty. Ale šumí to tam, kde robíš? No, robím v solárskej firme takej, takže... Takže pozor, keď budeš rozprávať, pozor na prsty potom. A samozrejme. Poctivo hobluješ, celú noc hovoríš. No, robím, ako vyrábame rôzny nábytok, takže... Výborne. Beňo, dokážeš si jednou rukou objednať 5 pív? Samozrejme. Tak je to v poriadku. Tak sa ešte na tom veľmi dobre. No, poďme na tvoj príbeh. Povedz, čo sa ti stalo, aký trapas? Takže bolo to ešte za mladí. Že ešte mal som nejaké kamarátky, takže... Trošku tichšie rádio, Beňo, trošku tichšie rádio, poprosíme. Bolo to na kúpalisku a... Tie prvé lásky, vieš, ak to začína, takže... Snažil som sa to robiť pod vodou, no. Pod vodou? Samozrejme. Ako bol si ponorený úplne pod vodou? Akože ja som bol nad vodou, ale v podstate to, čo sa dialo pod vodou, sa robilo pod vodou. Nie si stlačil hlavu pod vodu. No a... Ako dýchala potom? V podstate už došlo k nejakým tým sexuálnym aktivitám. Všetko sa vyvíjalo veľmi pozitívne. Vlnky len tak vyhadzovalo z brehu. Akože už to boli dobré prirážačky a... Bola to tvoja priateľka, alebo taká neznáma baba, že pláveš v bazéne a zrazu šupol si volá. Dobre, nie, tak bola to známa, ktorú som dlho nevidel, takže... Ale tak nebola to frajerka, bola to známa, stretol si ju... Nie, bola to známa, úplne náhodou sme sa stretli po rokoch, tak. Tak to musela byť strašná vášeň, to musela byť taká chémia, že hneď vo vode bola aký chlór. Akože už ten prvý pohľad bol taký jasný, že už sa nedalo nič robiť, no. Ako je to kúkalo z očí. No, kúkalo z očí. Proste bavili sme sa úplne nezávisle sme sa rozprávali a... A čo hovorilo obecenstvo okolo? Tlieskali trošku na konci, alebo pochválili ten čin? Akože obecenstvo nič nevnímalo, len mladí chlapci, ktorí sa ponárali, hrali nejakú hru, sa divne tvárili, tak... Balejte okuliare. No až potom sme zistili, že oni nehľadajú tie loptičky, ktoré im patrali do vody, oni sa dívali v podstate. Na iné loptičky. Na iné, no. Veď ty si herec, Benjamin. A tak nebolo to o herectve, no, bolo to potom o trapase, no, potom som sa divil tvárne, akože tváril divne, že... Keď ťa zdravili všetko, že ide pornoherec, že z kúpaliska.
Ale nie, tak akože moc nemohlo byť vidno, ale tie nohavičky, ktoré boli tak na spodku, alebo tie plavky, ktoré boli stiahnuté na pol kolien, to bolo zaujímavé. Vermi, že pod vodou veľmi dobre vidno, keď máš tie plavecké okuliare alebo potápacké, veľmi dobre vidno, veľmi zreteľne. Počúvaj, čo je výhoda, to aj zväčšuje vraj. Áno, približuje úplne detailne vidíš všetko. No isto mali tie morské, lebo to boli riadne vyzbrojení, aj tie hadičky, to všetko len tie hadičky stáli popri nás nad vodou a chlapi len dýchali. A partnerka čo? Ako tá kamarátka? Ako to potom partnerka v podstate plávala tu zavretými očami tú chvíľu, takže ona možno o tom ani nevedela, až som jej to nepovedal na závere. To bol taký riadny, taký... No pekný zážitok máš. Ako to nebol ani trapas, podľa mňa to bol príjemný zážitok. No tak ako pre koho? No pre mňa bol príjemný, ale čo tí chlapci v tých rokoch mladých? No tak... Vieš čo, oni sa poučili, podľa mňa oni boli radi. Oni by to privítali, ak by to bolo častejšie. Ale čo si myslia teraz, keď vidia tých ľudí popri brehu stáť a nechcem sa ogývať? Oni vedia, že to patrí k tomu životu. Počujem, že tam divoko pracujete. Áno, počúvaj, Benjamin, my ťa opustíme, aby si nevystrúžil tam nejaké divné tvary potom. Akože v podstate v súčasnej dobe je nadiaľ neúplný kľúč, čo ty počúvajú, takže nič sa nemôže stať. Ale zostaň na linke, nadiktuješ nám adresu, lebo 5 najlepších prispievajúcich do dnešnej relácie odmeníme s rôznymi erotickými darčekmi. Máme tu dneska fantastické veci. No, strašné. Takú vec, čo som si myslel, že sa už ani nevyrába, lebo to je taký ešte socialistický relikt. Volá sa to Joimbín. 10 tabletiek. Okrem toho tu máme vibrátor, erotické prádlo a máme tu takú, neviem, ako by som to nazval, pre dámy. Butterfly sa to volá, teda motýlik, ale ako to popísať? Elektrický, na baterky to funguje. No, také, oblečite si to ako nohavičky. Áno, dáte tam baterku, nadiaľkové pekne a dámy si to môžu ožívať celý deň. Keď uvidíte servírku, že sa aj strašne trasú ruky. Tak používa Butterfly. Asi tak by to mohlo byť. Beňo, ďakujeme, pozdravujeme do Kremnice všetkých stolárov. Díky moc, čaute. Dúfam, že nás budeš počúvať verne. Chlapi sa ozývajú, že ďakujú, takže... A opatrne v tej dielničke, hej? No, je nás tu dosť a zážitok to bol asi najlepší tento týždeň. Dobre, ďakujeme. Beňo, maj sa pekne, ahoj. Pekný večer, zostaň na linke. Ja ešte pripomeniem naše telefónne čísla 0252494626 alebo 524911375. Už prišli aj nejaké e-maily. Skúste, môžete posielať aj SMS-ky. Skúste, dajte tam heslo free. Dobre? To znamená, že najprv dáte FREE ako heslo a potom už ten text, ktorý chcete napísať, alebo prípadne mailujte na kfun. Nie, studiozavináč, nezvykol som si ešte, odpustite. studiozavináč.fanradio.sk. Dnes preberáme trapasy, ktoré sa vám pri sexe stali. Joj. Bože, keby si, budete počuť samozrejme, aký príbeh nám došiel. Ešte stále tu odpadávame trošku. V každom prípade nestíhame, strašne veľa ľudí nám volá. My nestíhame dvíhať telefóny a nestíhame zaregistrovať všetky tie trapasy. Áno, chodí nám aj pomerne veľa mailov, respektíve takých pozdravov na SMS bránu. Pozdravujeme Toma, ktorý píše, že jedu do Levic, naladil som vaše rádio, ste super, jen tak dál. Ďakujem nám za spríjemnenie cesty a napísala nám nejaká naša teda priaznivkyňa. Nevolá sa jeden moderátor Kefanu Lubo alias Evička? Nás zaskočilo, lebo sa ten chalan chváli, že ním je. Nie je. Nemáme tu žiadnu Evičku. My aj bez Evičky. Hej. Stíhame minimálne v tomto. No, úžasný príbeh tu mám na maili, ale budeme sa najskôr venovať nášmu poslucháčovi. Kto to je? Pán inžinier. Tak neviem, haló, kto volá? No, tu Zoli z Bratislavy, čaute. Ahoj, Zoli, pozdravujeme ťa. Dnes preberáme, vieš teda čo, sexuálne trapasy, fópa, nepríjemné záležitosti, ktoré sa pri sexe prihodia. Ty máš nejakú príhodu, tak poď. No, tak ne, by som začal. Začni od začiatku, vieš. No. A preskoč predohru, prosím ťa. Takže bavil som jednu istú babu, ktorá má frajera ešte doteraz. Neviem radšej menovať jej meno, lebo jej frajer by to asi možno fyzicky nezniesol ani psychicky. Ktorý by to zniesol nakoniec. Podarilo sa mi to, čo sa mi podarilo, párkrát s ňou, ten sexuálny zážitok, lenže hneď po vlastne prvej príležitosti sa mi stal veľmi, veľmi veľký trapas. Kde sa to stalo vlastne? Proste sme začali sa frajdora, blbosti, minulé boskávanie a tak ďalej, kocu trúbe pomaly, ale proste začali sa hladkať, všetko, nastavili ste veci a najväčší odpad bol proste v tom, že proste som
Chcel spraviť ako máme rukami a... Takže prstovačka po slovensky. Pohode, len mala strašne veľkú vagínu. To bol ako taký dosť veľký problém v tom, že mi tam ostal prsteň proste. Normálne prsteň klasický. Ti zliezol z prsta, normálne zostal. Aký máš prsteň veľký? Pečatný alebo? Musel vyťahovať istými vecami. Akými vecami porozprávané? No, takže pinzeta. Normálne pinzeta. Normálne pinzeta. A ona čo hovorila? Ako sa k tomu stávala? No, to fakt také, no. Stalo sa to si rok a pol dozadu. No, že tá baba nepočula momentálne, lebo ma zabije. Je to anonymné, je to v poriadku? Počkaj, a ty si normálne rozťahol to pinzeto, si išiel donútra a videl si tam niečo? Ako nezobral si aj veľkú baterku? Tam bola tma, proste na nechcel ani zapnúť svetlo, nič, absolútne. A by si to mohol popísať tak tma ako kde? Ako tma u nej je detskej, normálne. U nej je detskej tma a tma tam vnútri ako... No riadna. No proste žiadne svetlo a najviac ma sralo to, že to bol pečatý prsteň proste, ktorý mal 7 gramov, hej a... Počúvaj, ale opýtam sa to takú vec, keď mala takú veľkú vagínu, ty máš takú veľkú ruku, že si nemohol tam s tou rukou vojsť donútra? Ja som tam dal celú ruku, akože, ale jak som tam dal tú celú ruku, tak sa neviem, ten prsteň tam proste ostal. Ja mám ako 2 na pravej ruke, ale ten jeden ostal v pohode a ten ďalší, ten sa nejako vyvliekol a to ako sa dosť divím, pretože mám dosť dobrú ako volu, takže ako... Že bola nejaká obrovsky veľká, to sa mi nezdá. A ako sa skončil lov na perly? No ako... Respektíve na pečatný prsteň? Tak ako sa nám to podarilo zhruba po tých 5 minútach, no aby som neklamal. To si musel byť úplne spotený. No tak to som bol najviac spotený. Či som na sebe krátke tričko biele, lebo sme sa ako nejako tak skovávali, aby náhodou, keby jej mamka došla do detskej, tak aby to nejako nevyzeralo. Takže ešte to tričko biele, no neviem, to by trebalo opraviť veľmi veľa krát, ešte za ten rok a pol asi. A dorazili ste to potom voľako, alebo ste sa už kašľali na sex? Potom akože, no, chvíľku sme sa na tom rehotali, sami dvaja osobne ako v pohode, ale za takých 20-25 minút možno už to bolo v pohode, zase sme si dali ďalšie kolo, už to bolo OK. A už si to robil bez... Už som to robil, hej, už som si dal ale radšej dole aj ten druhý, ten náhradný. Presne tak. Úžasný trapasík. Zostaň na linke, nadiktuješ nám na tvoju adresu a... Jasné. Možno, že dostaneš veľký erotický darček? Ja teraz... No jasné, bodaj by, no jasné. Dobre, tie trenírky s tým vibrákom. No jasné. Čau zatiaľ. Dobre, no, maj sa Zolikám, pekne, čau. nezabudni ostať na linke, určite. Ahoj. Rozmýšľam teraz, pán inžinier Vagimír, či dáme ten príbeh, lebo prečítaj ten je to príbeh, peklo. lebo to stojí za to. Ale to je peklo. On je dosť dlhý. Nevadí, vydržím. Ja musím to ešte raz počuť. Asi si zahrajme radšej pesničku a potom, lebo... Nemám byť taký násilný dneska? Nie, všetko je v absolútnom poriadku a skôr mám pocit, že ten príbeh si zaslúži to, aby bol vyrozprávaný solo. Jednak je dosť dlhý, ale na druhej strane človek menom Borgio, je to literát. OK. Darčeky do dnešného vysielania relácie Kefan vám prináša dvojtýždenník Krimifiškál. V najnovšom vydaní opäť nájdete rubriku o sexe, kde vás čaká reportáž zo zákulisia sexuálneho biznisu. Dozviete sa, ako nájsť cestu k vysnívanému partnerkinmu orgazmu. Povieme vám aj o najdrahšom rozvodovom konaní v histórii, aktérom ktorého bol slávny Harrison Ford. Dvojtýždenník Krimifiškál od včera v každom dobrom stánku. No tak s tým orgazmom to si musím kúpiť, no. Treba si to prečítať. Musíme to preštudovať. Človek sa učí celý život a na tomto poli o tom naozaj vôbec nemusíme nejako polemizovať. Momentálne na linke nemáme poslucháča aj kvôli tomu, že sme si zozbierali niekoľko príbehov, ktoré sa stali našim známym. Ja spomeniem nášho jedného dobrého kamaráta, v podstate tak trošku aj z branže. DJ. No, tak, áno. Moderátor. Jednoducho raz doma so svojou vlastnou manželkou si užívali, bolo im veľmi príjemne, ako má byť dvom ľuďom, ktorí sú si blízki a majú intímnu chvíľku. Proste besne kefovali a... Áno, a v jednej chvíli si ten dotyčný hovorí, a dnes je to také nejaké ako super, dnes ten pocit je taký, má to taký iný rozmer, dnes skrátka je to úlet, je to šmak. Vlhko tam bolo, chladno tam bolo na tých vajciach. Áno, a čo sa vlastne odohralo? Tak dobehol ich domáci psík a začal besne lízať gule. On si to najprv neuvedomil, mal taký príjemný pocit, ako mi to opisoval, až potom, keď sa na to pozrel, sa normálne zrozil. A hovorí, že najhoršie bolo, že sa mu to páčilo. Tak bola to zoofília, ale nie celkom, to zviera nebolo týrané rozhodne. Nikto tam nebol týraný. Nie, určite nie. Skúsme dať ešte, máme tu niekoľko takýchto príbehov.
Jedna kamarátka mi hovorila, keď mala 15, bola na diskotéke, tancovala s takým chlapčekom, tiež mal 15, sladiačiky krásne. Strašný leping. Áno, chlapec sa vzrušil, postavilo sa mu, ona sa pozerá na to, bola čo ju tam tlačia, potľapka, že čo tu máš, kľúče od bytu? Vieš, celkom milé. A čo tam máme ešte také, no? Vieš čo, ja by som navrhol, že tieto naše, ktoré máme ešte v zálohe, by sme si mohli nechať naozaj ich pripravených niekoľko, lebo tento veľký literárny útvar si zaslúži špeciálnu pozornosť. Tak sa príjemne posadím a idem počúvať. Píše nám Borgio. Aj keď nie som typ, ktorý rád vypisuje, radšej by som telefonoval, ale momentálne nemám tú možnosť. Nedalo mi to neprispieť k dnešnej téme sex a trapas, síce dávnou, ale svojou vlastnou príhodou. Spomínam si, ako ma raz pozvala jedna kamarátka na imatrikulačnú akciu na ich školu. Stál som tam v ten večer na parapete, ešte s 2 kamarátmi, alebo teda pri parapete. Kamarátku tam na parkete zvrtal nejaký spolužiak a pozerali sme sa na tie krásne dračice z obchodnej akadémie. Vtedy kamarátka prišla a pošepla mi, že som sympatický nejakej spolužiačke, mala okuliare, bola nebezpečne sexy. Neprešlo ani pár minút a tá zrazu prišla k nám 3 a povedala: prosím ťa, idem tancovať, mohol by si mi postrážiť okuliare? S úsmevom som im sám sňal i štýlové okuliare a pozrel sa, ako sa vlní. Bol som rozhodnutý, že po tej pesničke idem do toho. Trapasom najprv obyčajným to len začalo. Keď skončila pesnička, vybrala sa zrazu k nám, keď tu zrazu, ako som mal položené jej okuliare na parapete, som sa posunul a tie mi padli hlboko za parapetu s radiátormi. Okamžite som ich vyberal a cítil, ako sa blíži. Chalani sa nevedeli dosmiať. Stihol som to na poslednú chvíľu, len tak narýchlo som ich oprášil a zobral ju tancovať. V ten večer sme sa už od seba nepustili, malo to zvláštnu iskru niekoho nového. Asi po hodine a pol sme popri debate došli k tomu, že je celé 2 dni sama doma, pretože brat robí v zahraničí čašníka a rodičia sú niekde na nejakom inom dome. 2-krát mi nebolo treba hovoriť a išli sme popíjať separé k nej. Tam nastal nejaký obojstranný rešpekt a hodnú chvíľu sme sa na nič viac ako famózne debaty nezmohli. Získal som pocit, že už nie je vhodná doba ísť ten večer ďalej a neurychľoval som dej. Nad ránom som sa teda rozhodol, že je čas ísť a keď som sa obul a obliekol a dotkol kľúčky, že odídem, chytil som ju a dal jej pusu. Tá ma zrazu doslovne zdrapla, ani neviem, ako som bol nahý. Strhal som z nej všetko oblečenie a bez nejakej predhry sme nabudení na maximum začali sexovať. Poválali sme snáď všetko, čo na chodbe bolo. Dovtedy perfektný dej bez trapasu, ale pozor, prichádza k téme. Prvé číslo sme si bez újmy na zdraví užili na chodbe. Potom som ju schytil a spýtal sa, kde má svoju izbu. Ukázala smer a na rukách som ju nahú veľmi romanticky voňavú zobral do jej izby. Keď som otvoril dvere, naskytol sa mi pohľad na miliardu všelijakých plišákov. Položil som ju na posteľ medzi 1000 plišákov a začal boskávať jej telo. Išiel som pusou nižšie a nižšie a na krku som mal takú reťazku s platničkou. Ako som jej tak náruživo tam teda to riešil jazykom, zrazu som jazykom nabral svoju platničku na reťazke a tá mi vklzla do krku. Doslovne som ju prehltol, držala ju len reťazka. Napadlo ma, že keď sa začnem nahlas dusiť, tak si snáď budem myslieť, že mi niečo nechutí a došlo mi zle, alebo tak, no trapas, šok, beznádej. Rýchlo som jej tam pichol prsty a druhou rukou operoval v krku. Podarilo sa mi to za pár sekúnd, ale pre mňa to bola večnosť a strašná. A zrejme som aj pri lovení platničky vydal aj nejaký zvláštny zvuk. Druhý trapas nastal, keď sme sa na tej posteli ďalej bláznili a ja som ho do nej išiel šupnúť, tak som zistil, že ho vrážam do zobáka nejakého veľkého plišového papagája, ktorého v tej chvíli mám pod zadkom. Keď sme úspešne skončili, tak sme zase nevedeli nájsť gatky. Ergo nohavičky nikde zmizli, o pár dní ich našla aj mama za botníkom na chodbe, proste v tej tme, ako som z nej strhával veci a hádzal ich kade tade, tak padli za botník. Ale ináč, jej mama si ma obľúbila. Nádherný úžasný príbeh. Pošleme za to nejakú cenu. Máme tu mailovú adresu. Navyše píše, že je verným propagátorom relácie Kefan, tak duplom. Niečo pekného pošleme. Nikolo, dobre? Nám napísal. Napríklad ten Johimbin. Johimbinik pošleme? Keď už chce obšťastňovať tie plišové hračky. Dohodíme sa tak, Nikolo, pošli nám ešte mail, čo by si chcel. Dobre? Lebo toto si naozaj zaslúži. Aj za papagája. Dneska si môžeš vybrať, máme tu... S papagájom sme ešte nemali. Môžeš si vybrať, máme tu erotické prádielko, vibrátorík, butterfly, Johimbin. A myslím, to je všetko na dnešný večer, čo sa týka erotických darčekov. Takmer, no. A tak nie je toho málo určite. My sa tešíme vašej priazni. Opäť nám chodí neuveriteľné množstvo mailov a takisto SMS-iek. Telefóny vyzváňajú. Ako takto stíhame čítať, zahráme si pesničku, no a potom sa tomu budeme venovať ďalej. Telefónne čísla pripomeniem len tak pre istotu: 02 524 94626 alebo 524 91375. Inžinier Vagimír, Bonder a Marcel. Pekný. Čo
sa týka vašich SMS-ek a mailov, dnes je to mimoriadne veselé čítanie, ale nakoniec tak sme si to predstavovali. Sme veľmi radi, že máme aj dostatok telefonistov. Na ten sa napokon nemôžeme nikdy sťažovať. Inžinier Vagimír už má pripraveného ďalšieho poslucháča. Takže máme na linke Peťa z Bratislavy. Peťo? Ahojte. Ahoj, Peťo. Tak povedz mi, aký trapas sa ti stal pri sexe? Respektíve pred alebo po, to je jedno, ale okolo toho. No, bolo to pred. Bolo to pred predohrou, hovoríš? Bolo to pred. No, aj úplne pred sexom. Aha. Úplne. S kým si sa chystal sexovať? Taký, no, nevydržal som sa ani psychicky vôbec. A rozsypal som sa. Čo sa teda vlastne stalo? No, posral som sa. Je to Ale- také proste, ale posral. Cítil som sa trošku tak čávo, že v pohode. Takže chystal si sa na sex, ležal si v postielke a zrazu si mal nutkanie. Áno, no tak to ti poviem, že vlastno. Ako chcel si uľaviť trošku, mal si veľkú fazulovú na obeda. No, nemal som práve, že vôbec žiadnu fazulovú. Ty si ležal s partnerkou v posteli? Tak. A chcel si A ona mi uľaviť. No, ona mi to robila pusto a ja som sa postral jej do huby. No, ale mne to ani trapne nepripadalo. A ona čo na to? Nám celkom hej. No, ale asi to je úplne v pohode, vyspať sa, že nie do huby. Vážne? Tak tvoja frajerka to má rada, hovoríš? Fú. Nemám frajerku, lebo som nenašiel ešte takú perverznosti. Ja, Čo mám povedať? ale o tom snívaš, že chcel by si mať takú Tak frajerku. aspoň to zapíjaš. Dobre, ďakujeme ti za príbeh. Maj sa pekne. Ty už si vyhral v živote, tak už ti cenu nepošleme. Maj sa. Čau. Alebo zoženiem mu volakú takú, vieš, ktorá to má rada. Po prípade. Po prípade. Dalo by sa aj tak. Ale keď sme už o týchto uvoľňovaniach debatovali, mi jedna kamarátka rozprávala taký príbeh, bývala na intráku so svojou najlepšou kamarátkou, na izbe spolu bývali a jej kamarátka občas tam mala návštevu svojho priateľa, tak a ona bola vždy svedkom toho, ako sa tam milovali a raz sa stala taká príhodička, že akorát si to rozdávali, respektíve boli len pri tej predohre. Priateľ lízal jej kamarátku medzi nohami a jej asi prišlo, ako by som povedal, trošku sa uvoľnila. No, prdla si. Ona, keď to počula aj videla, nevydržala, hryzla do periny všetko, no, ale musela sa rehotať na tom. Jednoducho trapas úplný. To sú také milé príbehy, no. Milé príbehy. No. Tento bol pekný. Tak ten predtým ja neviem, ja predpokladám, že teda máme pomerne veľa poslucháčov, ktorí už nevedia z exhibicionizmu čo urobiť, tak si vymyslia niečo a častokrát zavolajú, ale tak poteší aj takýto príspevok. Nakoniec prečo nie? Aspoň vieme, o čom sníva Peťo z Bratislavy. Áno, pozdravujeme Peťo. Ak by sa našla veľaká dáma, ktorá by vyžadovala takéto erotické praktiky, tak máme tu na ňo číslo. Kľudne nám môžete, dievčatá, volať, ak by ste potrebovali nejaké výkaly na ksicht a my vám to číslo... To sú dneska služby. No, a možno aj v zlatých stránkach to je. Počúvam tie príspevky a mám pocit, že som úplný zelenáč niekedy. Ale tento raz máme na linke Maťa, ktorý z Bratislavy. Pozdravujeme, Maťo. Ahojte, čaute. Ahoj, Maťo. Ahoj. Ochotne si vypočujeme tvoj príbeh. Nebude to žiadne olo, hej? Odvoz a likvidácia odpadu. Dobre, Ale žiadne výborne. fekálie, nič. Výborne, tak poď. No, takže poviem to takto, ja sa tak raz začka. No. Ty si cvičený Takže raz poslucháč, jedného dňa Maťo, sme sa rozhodli, že svojej kamarátke spravíme taký trapas, že kúpime Robertka na takú veľkú oslavu, že je to dáme na národky. No a všetci to nechali na mňa, že akože mám ísť to kúpiť ja. A vtedy ešte sa začínala tá éra tých sex shopov všelijakých a takto. Tak som jedného dňa sa vybral, že idem kúpiť. No a rozumieš, tie ostrielné predavačky tam v tých sex shopoch to brali už to, že predávajú rožky. Úplne profesionálne to brali asi. Inak bežný človek sa tam cíti tak maličko nesvoj, nie? A človek má taký stres ešte, keď je prvýkrát niečo také kupovať, vieš? Jasné. No tak sa trošku hanbí. No a tak som tam prišiel, pozeral, obdivoval a tak ďalej a pozerám na takú čiernu veľkú vec. Hovorím, že tak toto akože zoberiem, ale tak škaredo pozeral na mňa a hovorí, že tak to nie je Robertko, to je análny štupel. Análny štupel. Na čo to slúži, preboha? Dobre. Dobre, No, hlúpa ešte jednu otázka. príhodu. Áno. No, nestalo sa to kamošovi, dúfam, že ma nezabije teraz. Nemusíš spomínať mená, stačí, keď povieš prezvisko. No dobre, takže stalo sa to môjmu kamarátovi. A jeho teraz už terajšie žene.
teraz tá éra tých piercingov a tetovaní všelijakých. Viete o tom, nie? Áno. On mal piercing na jazyku a poviem to tak zrýchlene, ona mala piercing niekde tam dole na kliťáku, hej. No a stalo sa po takej veľkej predohre, že sa im to tam trošku zakvačilo. Zamotalo. Chceli využiť proste, kým prídu rodičia domov a tak ďalej, tak po 5 minútach to normálne naťahovania, už to začalo byť také dosť vážne, už sa ani nesmiali. No, naraz sa stalo to, že sa otvorili dvere a jeho mama. A on prilepený medzi nohami. No, tak práve nakoniec pomohla a ja mám taký pocit, že určite sa všetci traja ožerali potom. Tak boli okružkovaní úplne. Spojení na večné časy. S piercingom. Ale sú manželia, hovoríš, hej? No, sú manželia, tak... No, je to ale pekné. piercing už nepraktizujú asi. No, nemyslím si, ale tak piercing, no neviem, no ja mám rád taký klzový pohyb. Máťo, tak ty si nám dal takú dvojranovku v zmysle teda 2 príbehov menších. Ostan nám prosím ťa na linke, pretože ako už tu bolo niekoľkokrát spomenuté, máme opäť od nášho sponzora, či inak reklamného partnera celkom pekné veci. Ak by sa niečo hodilo, nejaký darček, nejaká pozornosť, možno aj na party, kde sa to dnes intenzívne nosí, že teda oslávencovi sa prinesie aj takýto darček, po ktorom sa píri trošku. Ja som ho nebudem musieť kupovať. No vidíš. Takže análny štúpel nevyžaduješ. Kefan, šetri tvoju peňaženku. Máte, ostan na linke. Čau. Díky moc. OK. Absolútne nestíham riešiť všetky tie SMS-ky. Zrejme aj v tom vysielaní počuť. Ako sústavne klikám. Borjo si už zažiadal o cenu, je to vynikajúce. Foxy nám napísal. Iný trapa sa mi stal na intraku, keď som mal frajerku priviazanú k posteli. A vtedy prišli spolubývajúci. Aspoň sa mohli pridať. No. Vôbec sa nebránil. Poviazali aj jeho a užili si. Alebo ho vyhodili z izby a... Toto je úžasné, no. Ja sa priznám, že som mal jedného priateľa, ktorý mal... To bude špeciálna téma určite v Kefane. Mňa už mrzí, že teda nejako nebudem toho účastný. My si ťa pozveme ako hostia. No, uvidíme. Dobre, ale každopádne mal som priateľa, ktorý mal frajerku, ktorá bola taká masochistka teda. A na tom by nebolo asi nič zlé. Ale začalo sa to tým, že teda keď spolu súložili, tak ju musel byť po zadku, tak klasicky výprazgy musel dávať, ale bohužiaľ už po približne 3 rokoch chodenia a samozrejme aj vzájomného sexovania, a teda už po takom tom kompletnom oťukaní sa, tá dievčina z toho nemala pôžitok, kým jej netlkol hlavu o skriňu. Fú. A jemu už to začalo byť naozaj veľmi nepríjemné. A mala aspoň veľkú prílbu hokejistickú? To by sa aj nerátalo zjavne. No, ale že chodila po takom dobrom chatovom sexe, chodila zmodrinovaná jak Tyson. No, tak toto je jedna z tém. Tej sa budeme venovať špeciálne. Budete venovať špeciálne, ja verím teda, že sa nájde dosť ľudí. Odkaz pre Lenku z Košíc, celý život je flip, tak niekedy sa s tým nedá nič urobiť. A v rámci teda tých vecí, ktoré nám píšete, ja sa pozriem, či nám prišlo ešte niečo nové, ale zatiaľ si zahrajme pesničku, aby sme vás neotravovali niečím, čo ešte nemáme načítané, pripravené a tak ďalej. Tak čo? Zavolaj mi. Chceš číslo? 02 524 94626 alebo 02 524 91 375. Pán inžinier, pred chvíľočkou došla SMS-ka, kde sa píše, to naozaj prežívajú trapasy pri sexe len muži, keď ešte nevolala žiadna žena, alebo je to neprítomnosťou pána doktora. Pán doktor Chlipnička je na Kube. Ja si myslím, že aj ženy zažívajú trapasy, ale ženy sa za to moc hanbia. Chlapi. Ako ktoré? Dôkazom môže byť Renka, ktorú máme na linke. Serus, Reni. Ahojte. Ahoj, odkiaľ voláš, Renka? Z Banskej. Z Banskej Bystrice. Čo robíš takto neskoro v noci hore? Počúvam, že fajčenie škodí zdraviu. A súhlasíš s tým, alebo? Ste? Na akú fajku myslíme teraz, počúvaj? Tabakovú. Tabakovú, no ja som myslel na takú inú. Ktorá až tak veľmi neškodí. Jasné. Akože, není ti to proti srsti? Nie. Pohode. Dobre. OK, tak povedz nám ten trapasík, čo sa ti stal. Ako sa to strhlo? S
sme sa stretli tak po dlhšej dobe a vlastne bolo to ešte na začiatku vzťahu, niekedy v akých začiatkoch a keď sa stretnete po dlhšom čase, to bolo také vášnivé. Kde ste sa stretli? Boli sme na jednom hoteli a všetko prebiehalo tak, ako má, vzrušení obidvaja, poloha taká, že ja na vrchu, hej, a nejako ešte som si chcela dopomôcť, tak zaprieť sa do toho všetkého. No a čo som nahmatala po ruke, to bola polička nad mojou hlavou, takže asi to skončilo tak, že ako som sa do nej oprela, polička to nevydržala a polička spadla vlastne na nás na obidve. A bolo niečo aj na tej poličke? Nebolo nič, ale bola to taká zvláštna chvíľa, že sme obidvaja nevedeli, ako sa máme tváriť. Akože on sa tváril, že pokračujeme ďalej, že nič sa nedieje, hej, pokračoval ďalej a v duchu som ako už vybuchovala. Už absolútne som sa nevedela na niečo také sústrediť. Pribrali ste si poličku. Jasné. Zapojili ste poličku do toho. Traja. Povedz mi, kde sa nachádza ten hotel, aby som tam náhodou nešiel. V Blave. Dobre. Ja kamaráta, ktorý presne ako pri situácii, ktorej opis tu padol hneď na začiatku, to znamená pri orálnom sexe, keď to jeho priateľka mu to robila, počúvali rádio, ako v tom najlepšom. Bola pesnička, kedy prišla strašná dýchová sekcia, proste solo na saxofón. A samozrejme to nevydržali, ona od smiechu tam nejakomu do toho zahryzla. Bola tiež taká celkom veselá príhoda. Aspoň teda myslím, no. Také zvláštne chvíľky, že človek tú chvíľu absolútne nevie ako reagovať a potom, keď sa časom k tomu vrátite a rozprávate sa o tom, tak už sa tak zabavíte. Takže ešte stále chodí s tým frajerom? Isté, už hrozí svadba. Už hrozí svadba. Svadobnú cestu do Bratislavy, do toho istého hotela. Nepripomínaj. Nie? Nie. Takže máš fóbiu s hotelov, s poličkami. Keď sa vezmete prvé, čo si pôjdete kúpiť? Do bytu. Riadny regál. Taký, čo sa dá nastreliť do steny. Pre istotu. Dobre, Renka, my ti ďakujeme. Ktorý sa môže dobre oprieť, vieš. Ešte potom, ak môžem dodať, tak... Môžeš. Takú príhodu s kamoškou. Takže ty si aj na lesbický sex? Nie. Ona strašne nedôveruje svojmu priateľovi a hrabe sa mu vždy vo veciach. A teraz sa mu hrábala tak veľmi, že našla prezervatívy. Hej. A oni spolu ich nikdy nepoužívali, takže jej bolo záhadné, že na čomu to tam je. Tak asi to spáchala tak, že tie prezervatívy poprepichovala. A teraz naposledy boli sme na nejakej akcii a jemu volal kamarát, bol v jeho byte a hovoril, že či nemá ešte nejaké gumky navyše. A on pravda, že v skrini hore sú. Takže čakáme, či teraz či z toho niečo bolo. Ďalší pár, ktorý... Či sa niečo nezamiešalo. Bude nejaký baby test možno, no? Hej. Takže trpnite teraz niektoré páry. Možno sa to týka práve vás. Zákerná manželka. Renka, vynikajúce to bolo. Opäť platí povedané. Ostaň na linke. Možno ti pošleme niektorý z darčekov. Ďakujeme každopádne za tvoj príspevok. Preto sa dve blondinky a bavia sa, že kde si bola? Na tehotenskom teste. A ťažké boli otázky. Opäť sa budeme venovať vašim telefonátom, konkrétne teda jednému. Ešte predtým SMS-ka. Neviem, píše nám... Netuším teda kto, ale to nie je ani také podstatné na túto nočnú hodinu a tip tejto relácie. Strašná romantika. Kamarát pri sexe pozeral futbal, frajerka vzdychala od rozkoše a on si zakričal gól. Akurát sa si trápasík urobil. No, je to možné, že akurát bol hotový. A trošku sa pomýlil. Aha, tu je pravidelný prispievateľ. Čo minúta, to má viac príspevkov. Poďme sa venovať našej posluchačke alebo poslucháčovi. Áno, teraz samé baby volajú. Tak, možno, aby vlastne aj narušili tú doterajšiu hegemóniu chlapov a možno aj potom príspevku, ktorý sme tu mali v mailoch. Dobrý večer komu? Dobrý večer, tu Natália. Natália. Ahoj, rázna, sebavedomá žena. Odkiaľ, Natália? Z Bratislavy. Z časti? Bratislava, časť. Celá z Bratislavy. Celá z Bratislava. No jasné. Petržalka, Ružinov. Dolné Hony. Dolné Hoňaše. To je. To je taký trapa si zažila. Ja som
ten trapas nezažila, ovšem zažila to jedna speváčka, keď už so svojím milým vykonávali krásnu činnosť, tak dostala otázku, už si bola? A ona na to, a kde? Tak toto nádherný romantický rozhovor. Áno, ideme do trojky, a to je kde? No pekne. A tebe sa nestal žiaden trapas? Konkrétne? Alebo ešte nesexuješ? Zatiaľ si nespomínam, ani tak... Teraz počkaj, na čo si nespomínaš? Či sexuješ? Ja som ešte mladá, mňa to ešte čaká. Po svadbe. Koľko máš rokov? No povedz. Môžem povedať? No jasné, my sme tu hulváti, to je v pohode. No, ja mám 16 rokov. 16 to je ideálny vek. Ideálny vek. No pekne. Na školskú dochádzku. tak šup do postele a zajtra sa pekne hlás. Ležím v posteli A mama nič nehovorí na to, že takto neskoro buntošeš hore? Ležím v posteli. Mama leží vedľa? Nie, vedľa nie. Vedľa mňa teda nie. Vo vedľajšej izbe, tak myslím. Jasné. Takže musíme s tebou pomaly končiť, pretože tvoj vek, 16 rokov, to nám zákon nedovoluje, aby sme diskutovali o takýchto veciach, aj keď 16 sú celkom skúsené v Bratislave, najmä na tých dolných honoch. No ja neviem, teraz ukázal prieskum, že vlastne najskôr začínajú so sexom dievčatá v Čechách. Čítal som takú štatistiku. 13,8. Ja, tam bol priemer. Ako po obede. Bol to priemer. 13,50. O 10,2. No, 13,8, takto to nám vyšlo, zrejme podľa tých štatistík. A poviem pravdu, že som šiel absolútne do kolien. A ak by som bol otcom 14-ročnej céry, tak myslím, že by som bol v ľahkej panike. Maj sa pekne, pozdravujeme, čau. Ahoj. Ahoj. Radio. No môžeme ísť na ďalší telefonát, opäť máme na linke chlapa, vyzerá, že je to jeden veľmi odviazaný, príjemný mladý muž. Dobrý večer ti prajeme, či už skoro dobré ráno. Zdravím vás, servus, ahoj, Kesaňanci. Motorista jeden. No. Povedz mi, aké auto máš? No, to by moc odhalilo, ale poviem, dobre, Peugeot Partner. Peugeot Partner. No to je výborné, pre partnera. Aj pre partnerku. Auto ako partner, to bolo v jednom filme, tuším, nie? Áno. Do výfuku to tam robil ten chlapec, kým niekto No, pozri, pekný chromovaný Remus. Robíš veľký rábos, čo? Dobre, tak poďme na tvoj príbeh. No, tak odohrávalo sa to minulý rok v zime. No a keďže je dobré si prikúriť, než sa to naplno rozbehne, takže teda myslím, tá láska tam, ten sex v aute, tak sme si zo začiatku ešte trošku prikúrili. A kúri ten partner? Dobre, kúri, dobre. Ako ti kúri partner? No, kúri, no a šlapalo to asi tak teda, že postupne sme sa odviazali, teda prišlo k vyzliekaniu, robili sme to teda vpredu. No ani neviem proste do dnešného dňa, ako jednoducho, buď ja som nejako nohami tlačilo na tú páku, alebo teda priateľka tlačila na tú páku. Myslím teda na rýchlostnú teraz. tak prišlo teda k tomu, že keď sme teda skončili a som odtiaľ odchádzal, tak som zistil, že z toho milovania zostali následky a tie mi v podstate pripomína každý deň, keď teraz sadnem do auta. Lebo vždy, keď zaradím štyrku, tak mi to tam nejde jak zaradiť a mi to tam zaškrípe. Jasne, tak si vždy, ale pozri sa, čo štvorka, to si spomenieš. Tak. To mám takú veľmi peknú, príjemnú spomienku, no aj keď teda moc to nepoteší, keď človek potrebuje rýchlo prevadiť tú rýchlosť, no ale... Príjemne sa zrušíš pri tej spomienke. Určite, bolo to pekné, bolo to fajn. Bola to síce taká jednorázová rýchla jazda. Ale s pamiatkou. Určite. Tak to je to malá pamiatka. Odtedy som sa síce nepozeral na to, že čo to je, čo sa s tým stalo, ale ako, no je to tam proste vždy tá štyrka, tak vždy si spomenula Janka. Pozri sa, mnohí ti závidia, sú ľudia, ktorí si z takého jednorazového sexu odnášajú ďaleko horšie suveníry. Presne tak veľké karfioliky. Dobre, že si povedal, že tlačila, myslím teda na tú páku, pretože... U nás v mojom rodnom meste sa vždy hovorilo, že jeden inštruktor autoškoly vraj učí dievčatá radiť najprv teda
Na inej tak to je čake. praktické, určite. No a tam to sa nemôže byť na škodu. No a nerozhádžu sa ti tie kolieska tam, vieš? No. Áno. No a keď môžem pridať aj teda ten príspevok o tom radiátore. Áno, no povedz s tým radiátorom. Áno, No tak daj. to som bol teda zase s jednou priateľkou, išli sme na hotel. V Bratislave? Áno, mimo Bratislavy to mimo bolo. Bratislavy. Ja už som sa zlakol, že v Bratislave sú samé takéto hotely, kde sa... Nie, to bolo hneď mimo Bratislavy, radiátory. Koničkáreď, až to poznáte. No a v podstate teda prebehlo to stretnutie normálne, dali sme večeru, išli sme na izbu teda, no a rozbehlo sa všetko tak, ako má. No a priateľka, keď dostane ten orgazmus, tak je potom trošku taká živšia pri tom. No a tam je to zariadené na tej izbe tak, že ten radiátor je inštalovaný vlastne, tie potrubia radiátor, taký menší, samozrejme, nebol to nejaké hovedo, taký menší jednoplatňový radiátor to bol. No a v najlepšom teda, keď bola, tak sa chytila vzadu tej rúry toho radiátora, no a tak zatiahla silno, že vyšklbla ten radiátor z tých konzol. Takže ona je inštalatérka. No tak nejako, no tak. Takže museli sme prerušiť, bol to taký trapas, lebo ja som sa zlakol, že teda čo, aké následky to bude mať, no našťastie voda nestriekala, no ale radiátor zostal vysieť na rúrach. Aspoň ten radiátor, no. No a v konečnom dôsledku teda sme to prerušili, no a nebolo to tragické, že sme vytopili dole tú kaviareň, čo je tam. Takže bola sranda. Dali vám to na hrade? Nie, ja som to tam potom nejak len ponatlačal, lebo ono to bolo nejak celé voľné a ona tomu vlastne len dopomohla k tomu koncu, že to zostalo na tých rúrach vysiek salonka. Možno, že to bolo už aj predtým odtrhnuté, len to tak nainštalovali naspäť, že už predtým bol aký náruživý sexuálny maniaci. No, môže byť, ale držalo to pomerne dobre, hovorím, že vtedy zatiahla fajn, jak to držala tú rúru, tam až klba, bum a radiátor zostal sa kývať celý knísavým, ja som vyskočil rýchlostne dole, hovorím, tak to je sila, to ako musíme to prerušiť, to sa nedá. Tak sme to dobojovali potom ďalej, samozrejme, sa to podložilo tam takou fľašou plastovou zo spodu a ako oká šlapali sme ďalej. Ako nič zlom, ale na teba sa lepia deštrukčné typy. Myslíš? Tak najprv prevodovka. Áno, to je pravda, no. Budem to musieť prehodnotiť nejako. Alebo potom v čalúnenej miestnosti komplet aj so stropom radšej. Aha, že by sme do Pezinku skočili niekde. Aj s voľakou príobičkou. No. Hokejové chrániče. Minimálne. Tak trilbu mám, lebo hrávam hokej, takže trilbu mám. No vynikajúco. A nedávaj si tam ten kôž, lebo potom sa nedajú, spústa vecí sa nedá robiť. To je pravda. No, čo som chcel? Dobrý príbeh, to je jedna vec, a výborné podanie, to je samozrejme druhá mimoriadne dôležitá vec. Ty splňuješ obe kritéria, určite si zapíšeme tvoju adresu a ja predpokladám, že budeš jedným z horúcich adeptov na to, aby sme ti poslali niektorý z našich fajnových darčekov. Dobre, díky chlapi. Pekný večer. Maj sa pekne. Ahoj. Opäť vám chceme poďakovať za podporu v rámci SMS-iek a e-mailov. Občas nás aj chválite. Už sme aj kameru nastavili, neviem, či je to vidieť. Wonder, ty to máš pod kontrolou. Aj Laure sa chceme poďakovať, že nás tu takto... Laura, ako sa cítiš? Môžeš zakričať pokojne. Dneska si nedala podprsenku tá svinia. No. Normálne sa nemôžeme sústrediť na tú reláciu. Ja si odskočím, ty porieš poslucháčku. A ja si zatiaľ vypočujem našu poslucháčku. Mirka je z Čadce, pozdravujeme ťa, Mirka. Pekný večer prajem všetkým. Aj my ti prajeme pekný večer. Mirka, tak najskôr si urobíme taký malý prieskum. Nech máme niečo aj pre doktora Chlipničku, keď sa vráti. Presne tak. V podstate mohli by sme to nazvať kisucký sexuálny folklór. Tak nejak, áno. Takže to bol kisucko-bratislavský sexuálny folklór. Takže ty pendluješ medzi Bratislavou a Čadcov. Áno, dosť často pendlujem medzi Bratislavou a Kisucami. A kde je lepší sex? V Bratislave alebo v Čadci? V Bratislave. V Bratislave sú lepší chlapci. Nie je to tým, že sú to priamo Bratislavci, ale však tam sa zvukujú všetci do všetkých miest. Tu sa grupujeme, hej, samozrejme. Už v podstate v sobotu je spústa miesta na parkovanie, keď Bratislava odchádza domov. Tak nejak, áno. A povedz nám, Mirka, čo robíš takto neskoro v noci? Akože ja si normálne pravidelne každú stredu dávam budík na vašu reakciu, ale akože dneska neviem, či som zabudla, či už teda vlastne včera.
ale akože tak som sa zobudila 1 hodina, 1 minúta, vrajme si, tak ja som niečo premeškala, tak si to musím mať rýchlo zapnúť, takže asi tak. Dobre. Lepšie neskôr ako nikdy. Áno, presne tak. Mirka, povedz, aký trapas sa ti stal pri sexe, alebo pred sexom, alebo počas? Tak bolo to počas, bolo to tiež na jednej vlastne ubytovni v Bratislave takej. No to tu. A proste tiež sme boli už teda taký rozbehnutí, no a tak ja som toho názoru, že keď naozaj na nás nepadá strop, alebo čo, tak na čo to nejak preušovať, alebo čo, alebo poličky. A radiátory. Radiátory, presne, no. Alebo údržbár príde odzdušniť akurát. Áno, tam bol niektorý ma odzdušňoval. A vlastne, no, presne, ako No, vidíš. A sme doma. Nemusel to byť ani údržbár. Proste, ale ako ja neviem, akože teraz nechápem, či ten chlán sa prvýkrát s tým stretol, alebo čo sa teda, tiež keď som to prvýkrát zažila, tak tiež to bolo také zaujímavé, že som nevidela, čo sa robí so mnou, ale tak viem, že nebolo to nejaké iné uvoľňovanie, ako to, čo klasicky býva, keď proste sa muž dáva do ženy nejak pri veľmi vzduchu. No tak besne kefuje, vieš, tam sa natlačá nejaký vzduch, ten vzduch sa musí odtiaľ vytratiť von. Áno, presne tak. A bol tam sprievodný zvuk teda, hej? No tak tie písky trošku tam plajdajú, vieš, keď ten vzduch vychádza, takže to... Takže, ako, ja bol na mňa, alebo predtým sme akože dosť odzadu, takže hlavne odzadu sa to dosť vie. No a teraz akože ja som prvýkrát to bol len také, no, akože ja som sa to snažila zadržať, ale čím viac som to zadržiavala, tak proste si to zadržiavala, povedz mi, že si nedýchala, alebo... Tak si... No to sa nedá, ja som si myslela, že keď sa budem spláčať, alebo že sa budem tak držať sa, takže to nejak nepôjde, no ale to išlo čím viac úplne ako bez nejakých prestav, všetko to v kúse išlo a pozerá na mňa. Vieš čo, ty sa nehnevaj na mňa, ale to ty sa nevieš udržať. No ale čo, ja som sa aj smiala, aj som bola urazená, aj všetko, ale tak ty tu niečo cítiš, alebo čo? A on že, no vieš čo, ty ma tu takto, ako ošľaháš mi tu stáka. A proste, akože ty sa necítiš, ale vieš čo, akože bola som aj nahnevaná, aj proste som sa smiala, aj všetko, si. Teraz som si sadla, teraz ešte viacej. No akože, no tak toto už je vrchol, to som už aj mne už to bolo všelijaké. To už je naozaj miesto pre údržbára? Presne tak. Tak tým sa to skončilo, ale potom ako v tú chvíľu, ja som si myslela, že teda, že sa bude na mňa hnevať, alebo čo, ale tak akože ty si sa naozaj si nesepol, že nie, ale no tak, tak to bolo vrchol. A potom ste to nedorazili, akože potom prestali ste už... Ale potom tak, možno tak za hodinku, kým si to nechal preležať svojím hlavou. Rozdebatovali ste si to. A po 2 hodinkách. No kto vie, či priamo hlavou teda si to nechal prejsť. Tak práve. A to bolo také jedno, čo vlastne to bolo tak nedávno, ale čo som zažila ešte, keď som tiež v Bratislave v nemocnici jednej bola, som ležala normálne na oddelení. A proste tiež ako ja som toho názoru, že keď na toho človeka to príde, tak ako nejaké je to nejak sa zadržiavať, alebo nejak toto si myslím, že nemá zmysel, pokiaľ to nie je niekde veľmi na verejnosti, alebo čo. Mal som svoju izbičku, všetko v pohode. Tak a teraz prišiel priateľ po obede na návštevu a teraz ja som mala strašne na to chuť a hovorím, že tak poďme normálne na izbe. No ja som akože zabudla, že sa dávajú nejaké tie teplomery okolo nejakej, neviem, 3. či 4. tak nejak. Ty už si mala teplomer práve? Ja už som mala teplomer. Áno, ale akože ja som klasicky, akože sme sa normálne milovali všetko a teraz ako prvé dvere zvonka tie sú zavreté, potom sú také ďalšie, tie boli otvorené. A keď sme naraz už tiež v tom zápale, naraz keď som počula, ako sa otvárajú tie dvere a to bola taká hrdek sestrička, ako vchádzala a teraz dosť kamenné tváre my dvaja. My sme sa tým smerom ani neopovažali pozrieť a ona ten teplomer držala taká rozbehnutá v ruke a hovorí, Mirka, teplomer, zmerať teplotu, ale takým ako stroj, ako robot. Akože teraz len si pre Boha, teraz čo? No ak to dá, ešte tomuto nejakému primárovi povie, alebo ja neviem proste čo, tak pekne krásne ešte odtiaľ vyhodia, alebo čo. Ale potom to bola taká sestička naozaj, ktorou sme si troška aj tak rozumeli, tak sme sa potom tomu aj smiali. Takže ona sa potom pridala. Ale nie. Nebola to profesionálna sestrička? Ako? Nebola to profesionálna sestrička. A tak neviem, či bola. Ja aj v tomto, ja neviem, či bola. Ak by bola profesionálna, tak by sa pridala, vieš. Tak... No veď práve, vo svojom obere možno, že bola profesionálna, ale v tomto asi nejak nie, no. Nebola na sex do 3. Asi nie. Pretože... A možno aj áno, lebo takým zvláštnym spôsobom sa díva na ňoho, na mňa, tam medzi nás dole, či tam na čom sa niečo neuvidí, alebo čo, ale... Asi vtedy nejak nič nevidela. Preto narážam na sex do 3, pretože témou budúcej relácie je sex v trojici. Jednoducho trojka, či už švédska, alebo v našom prípade v takom slovenskom vydaní na rôzne variácie. Pre nás
Pre nás, za nás aj 3 baby. Napríklad. Tak... Nemám tiež skúsenosti, takže... Máš skúsenosti s tým? Áno. S 2 babami ďalšími, alebo len s jednou? S manželským párom a s 2 mužmi. A čo bolo lepšie? S manželským párom, bo toto, čo som ja naozaj zažila s manželským párom, tak to asi nezažije hocikto. Tak porozprávaj. Odbočíme trošku od témy, ale začína to byť zaujímavé už. No, vlastne aj nakriatneme našich poslucháčov na ďalšie počúvanie Kefanu, budúcu stredu o polnoci. Ako to boli, hovorí sa, zbytočne sa nehovorí o Maďaroch, alebo takýchto, že sú takí náruživí, taký temperament, taký vitálny. Ja viem. Južanské typy? Ja viem. Áno. Ištván Vinetu, tuto? A tak som si, akože veľmi dlho sme si telefonovali s týmito, proste potom mal som priateľa z Poltára, takže on sa pýtal ten jej manžel, že kde som, a Poltár pri Imavskej Sobote je dosť blízko, že prídu pre mňa, ale akože Jano, mne sa nechce, akože nebola som si vôbec, nechcel sa mi ísť, a ja som videla, čo ma tam čaká. Ja som to bol vlastne prvýkrát, aj som sa troška bála aj všetko. Tak som išla, tak sme jeho manželku prekvapili a proste tak sa Ako ste ho prekvapili? Akože... Tak sme prekvapili, že ona nevedela, že prídem ona. Akože Jano ma zabral k ním domov a ona, že pozri, koho vediem. No tak sme sa vyoblápali, ona bola strašne silná bisexuálka. A teraz akože tak sme posedeli, no sme sa nejak pozoznamovali a tak. No a večer už som na nej videla, že už chodí ako tiger z klietky okolo mňa. Tak si tak sadla na mňa a proste, no čo ideme... Ako? Sliny tiekli? Sliny či jej tiekli? Ako tiger z klietky. Ako tiger v klietke, jazyk vystrčený. Nie. Sadla si na mňa, no čo, ideme do vane, no tak sme išli, tam sme boli dobre 2 hodiny, ale akože čo sme tam stvárali, proste on chodil okolo nás, my sme sa zamkli a ten jej manžel, ten Jana hovorí, že preboha, babi, poďte odtiaľ, lebo v bytoch sa strašne poču, čo sa robí, tak to nejak v týchto, my sme tam akože sme sa nejak, nedávali si nejaké ruky na pusu, že aby sme boli ticho. A bolo to v paneláku? Áno, v paneláku. Takých tých klasických bunkách, že? No. Tak to počuť aj na prízemí, aj na 7. poschodie. No, však práve. Možno ste zase spôsobili všeobecnú celoblokovú mobilizáciu. Neviem, ale akože tam sme boli dobre 2 hodiny, kde sme sa proste všetko možno s sebou robili. Ďalšia zastávka bola obývačka, tam už proste, ja som aj jasne povedal, že ja to s jej mužom nechcem. Aha. No ale teda akože ona si sadala proti mne, ja tiež, sme sa roztiahli, sme sa pekne vylízali a naraz akože cítim, že tam niekto ďalší dýcha na mňa. Ako jazykom? Áno, to už otvorím oči a to bol on, tak prvýkrát som vtedy vyskúšala venúšené guličky, ale na ktoré som aj skočila, ale no tak čo už, to som sa im odspojenala, to nič. Ale ďalšia zastávka, to bolo ďalšie 2 hodiny, takže celú noc od 7:30 do rána do nejakej 4:00, 5:00 sme akože takto. A tá posledná zastávka bola teda v tej spálni, kde skutočne, ako čo som ja videla, čo oni so sebou dokážu robiť. A samozrejme teda, ja som sa musela veľmi dobre prispôsobovať. Prvýkrát som tedy vyskúšala také vibrátory, obojstranné vibrátory sme si dali. Akože 69 so ženou, proste, ja neviem, tak snad tíkla kolali a teda všetko bolo proste OK. A nás tiež počujem, že sa pri nás nikto vyzlíka. No a už je to tu. No tak sa pridal, ale už potom, ako hovorím, no čo, už nebudem ho vyháňať, alebo proste nebudem s tým nejaká nesúhlasiť. No a proste, ono to bolo také chudočké žijenie a proste, akože to bolo, ja neviem, nechápem to doteraz, ako sa to mohlo stať, že ja sme obidva s Janom akože robili oral a on mi hovorí, že počúva, že namasti si ruku. A ja vám, že teda na čo, že teda dobre tečie, tak čo? Akože, no tak som je tam obchala 1 prst, 2 prsty, 4 prsty, 5, ja som do polovice keď do polovice tú ruku do nej vošla s ňou. Akože, a ja sa mu preboh však jej ublížim, ale ona proste, ona riezka nie snať od bolesti, ale od rozkoše, pretože to bolo niečo úžasné, som doslova cítila aj maternicu. A tak ona už bola vytrénovaná, počúvaj. Vieš čo, ale ja som sa aj to pýtala, len si tým a počujem, ako som ja mohla do teba takto. Ona vieš čo, že ona tomu, nie že nechápala, vravila, že ona to strašne chcela vždy vyskúšať, vravila, že keď mňa videla, že nikdy to nevyskúšala, ale že som mnou to chcela. Tak ona bude ľahko rodiť, vieš čo, odtiaľ deti budú vypadávať. No asi, akože jedno dieťa už má, ale vravila, že proste, že ona niekedy ani muž do nej nevodí, že to je nejakým zrušením, ale to bolo tým, že ona to veľmi chcela. Ona to má ako had, vieš, že tak uvoľní si tam tie čeluste. No, a teraz ešte to, že on ošiel akože do mňa, Jano išiel zozadu, takže tak ako on do mňa priažal, tak ja zase ruku do nej
A vrám si, tak pre Boha, to bolo niečo úžasné, akože ja proste tento zážitok neviem, či sa mi ešte niekedy podarí. Bolo to zaujímavé fakt. Príde doktor Chlipnička, crnkneš. Áno. Necháme si tvoje číslo, napíšeme sem na nástenku a s veľkým vykričníkom, že skúsenosti, fakt. Fantastické. Dobre. Alebo nechceš navštíviť našu reláciu? Ja som už bola u vás, ale nie v tejto relácii. Ja už troška viem, ako to tam v tých útrobách ľahších vyzerá. No počkaj. Istotne veľmi dobré. Myslíš v rádiu? Áno, v rádiu. Tak tie útroby, vieš. No, nám z rukami. To zase nie je tak. Ďakujeme ti veľmi pekne. No, tak pozri sa. Čaca, aké dielo. Tak vidíš, Slovensko je Slovensko. Žiadne bečko. Žiadna zdielná baba bez akýchkoľvek okolkov. Navyše veľmi príjemná. Nie. Myslím si, že toto bol skutočne taký vrchol dnešného nášho vysielania. Skoro sme sa vyvrcholili. Ako normálne vyschol vrdle. Ako keď sme to počúvali, že takéto veci nezažije človek hocikedy. No. Že by sme skočili do tej Rimavskej sa trošku poučiť k tomu Janovi? No tak neviem, no môžete. Jasné, o 5:30 sme tam. Ale keď budete mať 5:30, áno. Mirka, zostaň na linke, nadiktuješ nám tvoju adresu, aby sme k tebe trafili v tej čaci. Môžete mi vy nadiktovať, jak vám trafím. Aby poštár trafil k tebe, aby si dostal taký pekný darček. Takže hovoríš, vibrátor by ťa potešil? Alebo chceš tie butterfly, taký... To sa tam namontuje a tam to tak vibruje. A môžeš... Bombardiaky s plastikovou výstužou. Jaj, akože vibrátory už mám, takže kľudne akože nejaké niečo... Butterfly. No, môže byť, jasné. Dobre. Ďakujeme ti ešte raz veľmi pekne. Pozdrav, čat. Maj sa. Ja ešte raz pripomeniem našim poslucháčom, ešte raz to aj tak povieme, ale patrí sa, aby ste vedeli, o čom bude budúci Kefan. Sex v trojici na rôzne variácie. Dnešný Kefan sa chýli k svojmu záveru. Pripomeňme si pre istotu ešte tú tému, ktorú máme na budúce. Sex v trojici, naozaj na rôzne variácie. Rôzne kombinácie, môže to byť 2 chlapi, 1 žena, 2 ženy, 1 chlap, 3 ženy, 3 chlapi, myslím... Dúfam, že som 6 eskimákov a 1 Rumunka. A to už je veľký grupák. My teraz budeme, je to veľmi obrovská, rozsiahla téma, takže teraz budeme rozoberať sex do trojky. Väčšie množstva a potom na budúce iná relácia. Samozrejme, že kolegovia privítajú aj vaše príbehy, ale určite možno aj také nejaké úvahy o tom, či je to dobré, či je to zaujímavé, či to nejakým spôsobom môže obohatiť sexuálny život ľudí. Predovšetkým teda tých, ktorí počúvajú Kefan. Tí, ktorí vydržali až do tejto nočnej hodiny, tým samozrejme blahoželáme. Ďakujeme za pozornosť. Za pozornosť ďakuje predovšetkým inžinier Vagimír. Ďakujem veľmi pekne, že ste nám volali, že ste nám písali. Bola to dosť náročná téma, ale veľmi dobre ste ju zvládli. Absolútne perfektne. Samozrejme ďakuje aj Wonder, ktorý sedel za mixom. Ďakuje aj Laura, ktorá nám tu zdvíhala telefóny. Drž. No, nie, dobre, ticho, Laurička. Laura. Nemusíš nič hovoriť. Bradavky schovaj, prosím. Dobre. A ja ďakujem špeciálne, pretože toto bolo moje úplne posledné vysielanie vo Fan Rádiu vôbec. Na dlhý čas, predpokladám. Bude mi za vami smutno, ale život píše kadejaké príbehy. A toto je jeden z nich. Čert nikdy nespí. Presne tak. Ja vám želám, chalani, veľa úspechov. Vráti sa už aj doktor Chlipnička a opäť to vezmete pekne od podlahy. Možno, že dojde aj docent Hormón. Určite. Z toho Španielska. No, tak toto už len nám toto chýba. Už len aby Milo prišiel. To je človek, ktorý sa tejto relácie potom ujme neskôr. Kefan pochopiteľne nekončí, práve naopak. Ešte sa len rozbieha. Pekný večer, o týždeň do počutia. Čau.